Hosťom najbližšieho Na telo plus bude minister spravodlivosti William Karas. Hovoriť budeme o tom, ako sa zmenia tresty za drogy a či je možné, že sa budú prehodnocovať staré rozsudky, čo hovorí na nápad nie oslabiť, ale naopak posilniť paragraf 363, ktorý podporuje aj Boris Kolár. A opýtame sa ho aj na to, či a za koho bude kandidovať v predčasných voľbách. Na telo plus. Naživo dnes o 14:00 na tvnoviny.sk.